Milí šachoví priatelia, dneska je 9. a posledné kolo, dneska ide o všetko. A dneska sa rozhodne, kto z vás bude víťaz a kto bude porazený, a kto pôjde domov spokojný a kto naopak bude rád, že má tento turnaj za sebou. Preto chcem povedať pár slov o zvládaní stresu. A veľakrát som bol v rozhodujúcich situáciách, či už som hral za Slovensko, alebo za svoj klub, alebo sám za seba, a zistil som, že najviac mi funguje, keď sa mi podarí nejakým spôsobom zabudnúť na tie nešachové aspekty partie, to znamená, koľka ty budem, keď vyhrám, keď prehrám, aký silný je môj súper a tak. Skúste všetky tieto veci dať do zátvorky a sústrediť sa hlavne na hru. Skúste hrať tak, aby vás tá partia zaujímala. Ak budete mať inšpiráciu, choďte za ňou. Každá minúta, ktorú budete venovať šachom a rozmýšľaním nad stratégiou a nad počítaním variantov a nebudete rozmýšľať nad tým, že ako vlastne dopadnete, každá táto minúta zvýši silu vašej šachovej hry počas tejto partie a umožní vám dosiahnuť dobrý výsledok. Čiže je to taký paradox. Kto nemyslí na výsledok, bude hrať lepšie ako ten, kto nám myslí. Takže želám vám, aby ste sa dneska príliš nestresovali a aby ste sa nechali uchvátiť krásou šachovej hry. A koniec koncov šachy sú veľmi spravodlivá hra. Ak ste lepší ako ostatní, tak budete víťazi. Ak vám ešte čosi chýba, tak skončíte na nejakej nižšej priečke. A to je v poriadku. Vrátite im to na budúci rok. Držím vám palce. Through the years, the joy and the tears we shared.